Glutamín je najrozšírenejšia aminokyselina ľudského tela. Tvoria 60% voľných aminokyselín vo svaloch. Nie je síce esenciálna, ale v období stresu, tréningu, ochorenia či oslabenia imunitného systému sa stáva podmienené esenciálnou, teda telo ju potrebuje oveľa vo väčšej miere, čiže ju potrebujeme doplňať. Výhody pre športovcov v glutamíne ako takom je samozrejme ochrana svalovej hmoty, pretože znižuje katabolizmus, podporuje centrálny nervový systém, zadržiava vodu v bunkách, čo podporuje anabolické prostredie. A samozrejme, keď spomenieme zdravotné výhody glutamínu, je kľúčovým palivom pre biele krvinky a bunky čreva, tzv. Enterocity, čím posilňuje črevnú bariéru a imunitný systém. Pomáha pri syndróme dráždivého čreva, zápaloch čriev, leaky gut, čo je syndróm priepustného čreva a celkovej obnove sliznice tráviaceho traktu. Používa sa aj klinicky pri rekonvalescencii po chorobe alebo operáciách pri hojení rán. Pomôže aj pri chronickom vyčerpaní, dlhodobej únave a aj pri pretrénovaní. Dávkovanie glutamínu pre prevenciu a podporu imunity je 5 gramov denne. V prípade, že chceme zlepšiť regeneráciu, tak odporúčal by som 2-krát denne po 5 gramov a v prípade, ak má človek zdravotné problémy, trpí poruchou imunitného systému, súvisiace problémy s črevami alebo má vysokú záťaž v danom období, stresové obdobie, 3x5 gramov denne, v osobitých prípadoch kľudne 20 až 30 gramov denne. Ak glutamín nepoužívaš, pravdepodobne ho podceňuješ, nie je to len o svaloch, je to o celkovej odolnosti organizmu, črevách, imunite a regenerácii, celkovej harmónii.